Cintoríny v Poprade sa zaplňajú hrobovými miestami. Najhoršie je na tom Spišská sobota. Matejovce sú na hrane a vo veľkej sa kapacita naplní za pár rokov. K riešeniu tejto situácie mesto podniklo prvé kroky. Na poslednom zastupiteľstve poslanci schválili balík peňazí na výkup pozemkov. Plochy na prenájom hrobových miest sa míňajú. Cintoríny v Poprade sú preplnené. Rozšíriť ich o ďalšie miesta je preto nevyhnutné. Je najvyšší čas, aby sa nielen uvažovalo, ale aby sa aj pristúpilo k tomu kroku. V Spiskej sobote nie je to, kde vykupovať pozemky. Nie sú v okolí. V Matejovciach áno, vo Veľkej áno. Najväčší cintorín v Poprade už nemá veľkú rezervu. Každým rokom pribudne približne 70 hrobov, dokedy nám tento priestor vo veľkej vydrží. Moj odhad je asi 4-4,5 roka. Voľné sú už len dve parcely, no jedna z nich je podmočená a zaplňa sa aj urnový háj. Túto situáciu by malo vyriešiť rozšírenie cintorína. Mesto Poprad vyčlenilo 70 tisíc eur na výkup pozemkov. Výku pozemkov musí urobiť mesto. Pozemkov v okolí cintorína tu na voľkej nie je veľa, sú tu dve možnosti. Jeden pozemok rozdelený na dve časti a je situovaný medzi cintorínom a diálnicou. Ja verím tomu, že sa to podarí aj tohto roku. A to nie je jediný problém, ktorý sa v tomto roku rieši. Cintoríny v Poprade ich majú viacero. Je tu toho veľa. Netreba rozprávať len o problémoch, ale treba ich riešiť. Chodníky, osvetlenie, ozvučenie, voda pod cintorínom. Je tu toho dosť. Takže toto sú najbližšie ciele? Áno, veľmi blízke ciele. Už sme začali, vyrezali sa niektoré stromy, na ktoré sme mali povolenie. E, začali sme s jednou veľmi dôležitou vecou a to je malý geologický prieskum pod cintorínom v pondelok bude vyhodnotenie. Potrebujeme, aby geologická firma našla prítok vody a zároveň aj spôsob, ako tú vodu odviesť a tým sa porieši neskutočne veľa na tomto cintoríne. A vieme aj, aké sú dlhodobejšie plány. Cintorín v Poprade Veľkej by potreboval kompletnú modernizáciu. Sám uvažujem tu o tzv. americkom štýle pochovávania. To znamená, je to krásna zelená lúka, krásne vykosená. Je tam jeden pekný pomníček, pritom dajme tomu črepník s kvetami, priestor na zapálenie sviečky a nič viac.